После 2 rokov u ruskim Keresture mladež še znova aktivovala. Novoosnovana nevladova organizacija Pakt Drutenorum na čolje z novim predsjedateljom i novima členami napravila žurku Summer Open Air Party Pakt On, a to perša ih aktivnost. Večer nastupili muzični grupi Nevermind, Marina i Saška, Akustas i DJ-ove Drop Sensei. Napravili sme toto pre Kerestur, pre ľudzoch, pre nebitné či mladé, či staré. Na rokom sme nechceli ani položiť za nich chodníci. Jem sme chceli dať všetkým do znania, že my tu, že sme tu pre všetkých, chceme napraviť cožka pre všetkých, že by to išlo na hasen nielen paktu, ale celomu Keresturu. Peršu žurku členoh organizaciji Pakt Drutenorum potrimali Nacionalni sovid Rusnacoh, mesna zajednica i drugi privatni sponzore. Žurka na bazenu tirvala do 4 rano, a u jednej chvíľky bolo okolo 500 naščeviteľoch. Členi organizaciji Pakt Drutenorum na ješeň planujú organizovať manifestaciju dňovka.